A ja vás vítam u nového videa. Ako môžete vidieť, sme v John Deere. Som troška chorý, takže prepáčte za môj hlas. No, čo sa tu udialo zatiaľ, čo ste vy tu nevideli. No, vyšiel nový update na John Deere. Takže sme kúpili, no nekúpili sme nového, ale prekonfigurovali sme ho. Tam kvôli tomu, že chcem túto peknú masku, inak by som ho neprekonfigurovával. No, čo sa tu dialo? Zasiel som také polia. No, tieto všetky sú spolu, aj tieto. Tie všetky sme vlastne kosili a tieto tu boli zelenené, tak som to zaorala. Druhá vec. Kúpil som sliepky. Very good. Máme tu Merla nového, toto nové. Manitua som kúpil a ideme do tej novšej časti. Takže počkajte, vyspiem sa už na čo. Dobre. Tomuto sa neviem vyjadrovať. Prší, reálne prší, dobre, zrýchlime čas. Tu boli stromy, takže tie som pokácal. Máme nový prístrešok. Dobre, ideme prvú senkať, no toto sme mali. Pluhy som dal novú farbu im iba. Ďalšie, kúpili sme fostrekovač, Dino. Má to reálne kamennú skúč z oného klasu. Je tu aj česká vlajka. Ďalšie, čo som kúpil, bol New Holland CR10. To sme si museli kúpiť. A to je náš starý klas, no nie starý, ale klas. Tu som poparkoval lišty. No, tu je táto nová hala. A čo tu je nové? Až nič. Aspoň nevidím, neviem. Možno tu je dačo nové, uvidíte. No, tu sú nové veci. Kúpili sme 9R a 9RX 590. Takže je slušná výbava. A máme RIN. Takže ukážem si, čo som všetko tu porobil. Takže zase sme toto celé. Toto pôjde na sojače. Chcel som troška aj vyčupovať na sojače, ale čo spravíš? Dáme auto, aby išlo, no štvorkolka aby išlo sem. Počkajte, hneď sa vám prezlečím. Prečo mám dievča zase? Kde to mám? Klas. Dobre, takže ešte si dám šatovku. Čo je také klasické? Nási Giants. Máme. Dobre. Takže stadiaľ by sme sa mohli vrhnúť. Dneska budeme asi už len kosiť. Idem ešte podparkovať tohoto Macka. Nášho. Sejačky sú ešte tam, ale
zatiaľ rozhodoval som sa. Ja ešte čo som kúpil nové auto. Od starého, krásneho, neviem čo to je, Pick-up alebo čo? Nie, Anti-Rose, či jak sa volá. To je krásne. No tam som ešte kúpil také veci k Manituovi. Čo som ešte porobili sme? No dneska by sme sa mohli ešte hodiť na Kozbusoje. Jedno pole máme. A potom prejdeme ďalké mesiace a pôjdeme do Sejby a Fostriku. A vidíme, že aj to plevelo. No čo prvé spravíme, asi bude plevel. Teraz ešte rýchlo. Pôjdem s zastrikovačom. Pôjdeme ešte do obchodu a porobíme to. A potom pôjdem asi porobiť. Potom pôjdeme pozrieť, že ako je na to naše pole. A to ešte nie je ani dozreté dokonca, jaj. No dobre. Máme. Vlastne musím motkať. Môžeme fostrekovať. A potom prespieme také mesiace, aby sme mohli siať. Ešte ukážeme si dneska aj sejbu. Aby sa nepovedalo. Ale sejbu ja ešte dorobím za kamerou. To vám ukážem také pole. No. A zatiaľ uvidíme sa u obchodu, takže čaute. Dobre, takže sme v obchode. Ideme ešte rýchlo kúpiť herbicid a ideme fostrekovať. Inak napíšte mi do komentára, že či by ste chceli také video z reálu, lebo prichystám jedno pre vás. To bude na vás, či sa vám bude páčiť alebo nie. Uvidíme. Lebo ideme striekať budúci týždeň, takže bude to sranda. Budeme striekať na postrikovači. A proste nechajte sa prekvapiť, ak sa vám to bude páčiť, tak budeme mať aj žatvu, tak vám to ukážem. Ale tak či tak budem točiť žatvu, že... Takže to na žatvu sa môžete tešiť, ak sa vám nebude páčiť. A nebude tak páčiť toto, že to strikanie tako. Máte aspoň zaručené, že žatva bude na 100%. Máme 2 kombajny, takže to je v pohode. John Deere Class máme. Takže ktorý sa vám bude viac páčiť, tak tam budem točiť. Dobre, ideme striekať. Poďme na ďalšie pole. Takže poviem vám, keď budeme na poli fúha. Ti peče dobrý. Poviem vám, keď budeme na poli, takže zatiaľ čaute. Dobre, takže sme už na poli. GPS-ka sa mi už tu načítala z hnojenia. Takže dám strek. A ideme. Pozrite, jak to krásne ide vidieť.
No, ale som rád, že pridali takýto kúsok z Agrio, či jak sa to volá. No, Agrio. Krásny. Je to kúsok, tento fostrekovač. A to má z akého klásu. Kabínu sa mi zdá. Ja som to pozeral, asi z rezačky to má. Lebo jak je tento? Z tejto rezačky sa mi zdá, že má kabínu. Aj z tejto má kabínu, ešte tam dačo narobali, lebo čo ja mám... Tyba, mne to je streka. Aj, dobre. Dobre, takže vystriekame toto. Troška som to spravil menšie úpravy, ja som to ešte vtedy stiahol. Takže keď som to fostrekoval, tak toto ešte nebolo. Takže také včera, v stredu? Nie. V stredu som nebola ani doma. Ja ste ani nevideli. Proste. Tak tady. Neviem, či v sobotu, alebo kedy som to stavil. Neviem, či nie, v nedeľu. Čakajte, pozrieme. Čakaj, pozrieme, že už koľko tu máme na device. Na porose to. Rýchlo som ešte prepol. Pozrieme, že koľko máme. Jak budeme pestovať je hrozno. Som chcel strašne hrozno využiť. Som kúpil aj na to pole. Viete sa. Toto pole, tak to bude hrozno. Very good. Však. Budeme pestovať hrozno. Neviem, či tam príde s týmto strikať. Asi pravdepodobne nie. Ale ak sa bude dať, tak príďme na tom. Takže je to práca na dlhšie, ale mňa to baví s týmto striekať. Aj neviem, či to je Agrio, Dino, neviem, ktorá mater to je. Strašne pekný interiér to má. Ale to je z akého, neviem čo, z akého, z tej rezačky asi. Tak som vravil. Napíšte mi, že kto vie, kde je Hronsek. Ja to viem, že kde je Hronsek, že či tak kto vie, kde to je. Čo som sa pýtal kamarátov, tak ti vôbec nevedia, čo je Hronsek. Takže to. Neviem, že tam budeme v Hronseku, ale striekať. Možno by ste ma tam uvideli. Ja nejdem nič vraviť, ale... budeme proste striekať a... Mám rád fanúšikov. Dúfam, že budem mať. Dúfam, že mám takých. Ľudia, priznajte sa, kto je môj najväčší fanúšik. Napíšte do komentára. Že možno to budú dvaja, jeden. Nikto nevie.
Ale snažíme sa dať tú veľkú hranicu 10 odberateľov. Neviem, či ich ešte máme. Ale ak ich máme, tak prepáčte. Musíte dať like a odber. Vám ešte hodím na konci videa takú vystrihnutú časť. Potom mám ešte predpokladám, že by to mohlo výjsť ešte dneska večer. Malo to ísť pondelok. A v pondelok som bol nachcípaný. Prečo vrajím jak Čech? No nič, budeme to asi musieť robiť. Pozrieme to. A asi tak v piatok vyjde z toho videu, čiže čo sme strekali. A to piatok. Keďže štvrtok pôjdeme, takže v piatok by sme mohli. No, vidíme, ako budem na tom ja. Psychicky. Či sa mi bude chcieť strihať. 3-hodinové video. Ty vole, tak ja som logik. Ideme pozrieť. Môžem sa spýtať, a keď prejdem to plečko, tak tento starý level, tak on zmizne. Ja neviem, jak zmizne. Ideme pozrieť plečky. Plečky. Kúpim takú menšiu. Tam to vedel. Pozriem ešte do návodu farmingu. A ja idem asi, ja mám pojem asi, keď to dorobím, alebo dávam na dneska koniec za piatok, alebo štvrtok, alebo v nedeľu vyjde nový diel z farmingu, takže sa môžete na čo tešiť a počkajte, stopneme, máme ku kombajnu, až kombajnu. Ja vám prajem pekný deň a zatiaľ čaute.